Zdravím vás z nášho Slovenského múzea MÁP a dnes tu vítam Stana Šipkovského, môjho kamaráta, ale zároveň aj učiteľa dejepisu a autora tejto knihy Slovensko v čase. Spoluautora. Nemáme tu Bianku Horáčekovú, ktorá robila grafické veci. Áno, grafiku a ilustrácie do tej knihy. Táto kniha vznikla pred 3 rokmi, mám pocit. A teraz sme pri príležitosti 210. výročia Ľudovíta Štúra urobili také jej revydanie. A ponúkli sme ju samozrejme ľuďom, aby si to pri tej príležitosti mohli kúpiť. Ona bola predtým vypredaná, 3 roky jej nebolo, takže sme ju dotlačili. Takže veľmi úspešná knižka, gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. No ale si predstav, my sme to dali na ten internet, aby si to ľudia mohli kúpiť v tom Photoshope. A ja som im to ukazoval takto na video. Som listoval v tom, že aha, tu sú praveky ľudia, Gánovce, Cyrila Metód, Turci a podobne. A došiel som až po novodobejšie míľniky a len sa tak objavilo tam napríklad Olforian, hej? Vražda, sa to volá, že vražda novinára. Je tam popisované naozaj vražda Jana Kuciaka aj Martiny Kušnírovej. No a objavili sa tam na internete také tie komentáre. Lebo každý je historik. Áno, že to je progresívna propaganda. Počkaj, však ja ti to prečítam. Daj. No, to odpadneš. Toto je už choré. Keď som zbadal ako jeden zo zobrazených v úvodzovkách míľnikov Slovenska, tak toto liberálne, degresívne dielko o to nestojím. Ďakujem. Je tu aj jeden veľmi dlhý komentár, ale to je taký náhodný generátor slov. Áno. Ja som si ho čítal aj... Hovorí o tom, že ľudia nevedia pravopis, ale myslím, že aj tento pán má s tým problém. Ale tak ono je to normálne asi v súčasnosti, že sú vždy tie pohľady teda rôzne. Áno, samozrejme tu máme, že je to choré a prečo tam napríklad nie je to, že sa strieľalo na premiéra. Hej? No, povedz ty, prečo si tam vlastne dal túto historickú udalosť? Chcel si spolitizovať, fandíš, nejakú politickú stranu si tam chcel propagovať? Jasné, robiť nejakú tajnú kampaň. Hej. No, de facto obsahom knihy, alebo tá obsah knihy Slovensko v čase je nejakých 140 historických udalostí, ak sa nemýlim, ktoré sa udiali na našom území v priebehu teda tej minulosti. Sú to nejaké významné udalosti. Môžeme ich nazvať, že historické udalosti a položiť tú otázku, že čo je to historická udalosť? Hej? Historická udalosť je nejaká udalosť veľká, ktorá sa udiala v historickom období, teda keď žili ľudia a nejakým spôsobom veľmi výrazne, alebo tá výrazne, či už pozitívne alebo negatívne, ovplyvnila či už to spoločnosť, spoločenské dianie, politické dianie, kultúru alebo všedný život nejakých. Čiže toto je historická udalosť. Napríklad takou historickou udalosťou môže byť útok Mongolov, Tatárov na Uhorsko 1241. Je to nejaká významná historická udalosť. Tí Tatári, tí Mongoli prišli, 20-25% ľudí na Slovensku bohužiaľ bolo vyvraždených, alebo teda na území dnešného Slovenska. Malo to nejaký politický dosah na Bela IV. A potom aj nejaký dôsledok ďalší. Áno, na kolonizáciu, na rast miest, na všetkých takýchto vecí. Hej? Historická udalosť. Zhodneme sa. Je to? Je to niečo významné. Nejako to ovplyvnilo. Negatívne, ale aj pozitívne v niečom. No a teraz si mi spomenul... Hrady pribudli. Napríklad, áno. Môžeme chodiť na Strečno, na Spišský hrad. Presne tak dovtedy neboli de facto takéto, alebo opevnené mesta, už vôbec nie. No a teraz si spomínal teda Janka Kuciaka. Hej? Je to historická udalosť? Nie je to historická udalosť? No tak historická udalosť, ako som spomínal, tak mala by nejako ovplyvniť spoločnosť. Ovplyvnila? No ovplyvnila, ako? Áno, však si zober, že potom boli tie protesty za slušné Slovensko. Hej. To ovplyvnilo celú Európu, nielen nás. Presne, že akože však o tom samozrejme sa rozprával v celej Európe, nielen v nejakom regionálnom, ale aj v tom kontexte toho regiónu Európy alebo Európskej únie. Tie protesty, ktoré boli, hej, veď to bolo 150-200 tisíc ľudí, hej, to je obrovské číslo. Si zober, že po 89. niečo také nebolo, hej. Základom toho súčasného Slovenska, alebo toho demokratického Slovenska je, alebo taký pilier, je sloboda slova, sloboda, hej, vyznania. A tí ľudia proste prišli do tých ulic, hej, proste s tou slobodou slova.
Čiže určite to zmenilo nejakú spoločnosť. Malo to nejaký politický dôsledok? Malo. Však si zoberme, že padla vláda Roberta Fica. To už je jedno, či to je Fico alebo ktokoľvek iný, ale prvýkrát bol verejný tlak ľudí, po 89. samozrejme, že musel odstúpiť najvyšší človek v rámci štátu. Takže určite to malo nejaký dosah. Malo to dosah na nejakých ľudia, na nejakú spoločnosť? Možno sme si začali trošku inak vážiť prácu novinárov. Investigatívnych žurnalistov, že je to dôležitá, relatívne nebezpečná práca. Taktiež napríklad sme prišli na to, akom stave je tá korupcia a to prepletenie tej mafie s tými politikmi a to všetko. Je to udalosť. Ja nehodnotím, že teda si určite viem povedať, že to bola negatívna udalosť, ale ovplyvnila to a ešte uvidíme, ako to ovplyvní teda súčasnosť. Takže určite to historická udalosť je. No, táto kniha obsahuje samozrejme tie novodobejšie dejiny, tých ľudí viacej zopínajú, by som povedal. No lebo si ich pamätáme. Áno, nejaký tam, že nás niekde porazili Maďari v roku 900 niečo. To nejak neriešime, hej? Alebo nie, že na nás zautočili Turci a dobili... taký historický fakt. A dobili Filakovo, to tiež sa netrápi. Ovplyvňuje teba to nejako, že Turci dobili Filakovo, tak ty povieš, že samozrejme, že nie. Hej? Možno našu kultúru, hej, alebo všetko. Určite áno, ale pre bežného človeka to, čo sa stalo my už pomýlali to, čo sa stalo pred 89. Si už v súčasnosti myslíme, že sa nás to už netýka. Ale je to rovnako dôležité, lebo to, že tu boli Turci, tak následky toho ani si neuvedomujeme a cítime dodnes. Áno. No a sú tu aj iné udalosti. Tu napríklad vidíme aj Putinovú tvár. Hej? V 2005 sa tu uskutočnil summit Bush-Putin. Dvaja najsilnejší muži planéty sa stretli práve v Bratislave. Nehodnotíme, len ukázal si, že stalo sa to a je to tu. Čiže... Spomenul si, že atentát na Roberta Fica tam niekto písal, že... V čase, keď táto kniha vznikala, ešte ten atentát nebol, takže museli by sme predpovedať budúcnosť. Ale asi by som ho tam dal. Teraz? Teraz, keby sme urobili na novo? Bola to historická udalosť. Bola. Ovplyvnila veľmi výrazne ľudí, je to myslenie ľudí a aj kvôli tomu jedno z tých vecí, kedy sa spoločnosť polarizuje. A sú to dôležité historické udalosti, že sa polarizuje spoločnosť? Ja si myslím, že veľmi dôležité. Možno hej. Takže, či sa nám páči tá historická udalosť alebo nepáči, to už nech si každý povie, ale treba to brať ako fakt a udalosť, ktorá ovplyvňuje a determinuje teda Takže pre komentujúceho, keď budeme robiť, ale až o pár rokov, nie je dobré dávať čerstvé historické udalosti do knihy, ktorá popisuje travel históriu, takže one time, next time. No, tak spravíme výzvu. Keď budeme robiť ďalšie vydanie tejto knihy, nebude to tak skoro, možno to bude o 5 rokov, možno o 10, keď sa nejaké historické udalosti stanú, napíšte nám. Čo by ste tam chceli mať zo súčasného diania, čo by ste chceli, aby bolo zachytené v historickej knihe. Napíšte nám. Historik vlastne tiež len vyberá tie historické udalosti a teda nech aj ľudia povedia, čo by tam malo byť, lebo to, čo si ja myslím, že je dôležitá historická udalosť a to, čo si možno myslia ľudia, tak to môže byť niečo iné a možno, že taktiež správne, takže prečo nie? Takže buďte aj vy spolutvorcami ďalšieho vydania tejto knihy. Že si nám povedal o tom, ako vznikala táto kniha, no a keďže sa blížia Vianoce, tak môžete si ju aj vy vybrať. Je opäť po 3 rokoch u nás, dá sa kúpiť a dá sa kúpiť jedine v exkluzívne našom e-shope, takže to využite. No tak jeden komentár ti prečítam, je taký troška dlhší. No dávaj. A schválne, že či to pochopíš. Ale choďte do čerta, vy sa dokážete opierať len o Štúra, ale prečo neriešite, čo bolo ešte pred ním? Že prečo zločinci Cyrila Metód museli zmeniť naše pôvodné bukvicové písmo, veď oni sa tajne učili v Byzantskej ríši, byzantskej s mäkkými. Ako nám majú zmeniť jazykovú DNK? Dnes máme umelé písmo, nasvedčuje tomu, že Slováci majú dodnes problém naučiť sa tzv. Svoj pravopis. No, to je, áno, vidíme, je to pravda. Žijem tu a hádame sa medzi sebou, kto ako vie písať. Katolícke impérium nás pekne rozdeľuje, križiaci tu prišli len s mečami a dnes katolícka sekta vlastní slovenské luky a lesy, lúky to malo byť, a obrovské množstvo hektárov. Takže náhodný generátor slov. Neviem, čo chcel povedať, ale ďakujeme za komentár. Áno, ďakujeme aj za takéto komentáre. Áno.
pomáha to algoritmu šíriť informáciu o tejto knihe ďalej. Od jedného komentujúceho z Maďarska 5 za sebou idúcich komentárov, ktoré hovoria, že my vlastne sme Maďari pomílení. Že my vlastne nie sme národ. Je to možné. Ja tohto poznám, lebo akýkoľvek hrad na internet zavesíš slovenský, tak on sa tam objaví a hodí tam presne týchto 5 príspevkov o tom, ako je to maďarský hrad. A my vlastne, že neexistujeme. Ináč mimochodom, rozhovor točíme na pozadí mapy Uhorska. Toto je mapa Uhorska z roku 1806 a vytvoril ju Slovák. Hej? Je to vlastne najpresnejšia mapa Uhorska z 19. storočia. Ale on by ti povedal, že to bol Maďar. Jan Lipský? Áno. Zo Sedličnej pri Ale Trenčine? vtedy sme nikto nebol Slovák. Áno, vtedy sme všetci boli národ uhorský. Pred 93. som aj ja bol Maďar, spomínam si. OK, však Maďari, Slováci, hlavne sme všetci ľudia. Takže napríklad v tejto knihe, samozrejme obrovskou súčasťou tejto knihy je 1000-ročná spoločná história s Maďarmi. My sme v tom Uhorsku tiež žili, bojovali za ňo, trpeli v ňom, aj užívali si jeho úspechy. Takže je to aj súčasť našej histórie. Určite áno.